Už sa ti niekedy stalo, že si nahrával video a až pri strihu si zistil, že si zabudol spomenúť dôležitú informáciu? Mne sa stalo niečo podobné. Platforma Google Flow cez noc zmenila svoje prostredie a mne neostávalo nič iné, ako vytvoriť nový scenár aj s novými zábermi. Natáčanie už ale nebolo možné kvôli složitosti pôvodnej scény, tak som si trochu pomohla. Ten má v sebe všetky kvality verzie Pro, ale v porovnaní s nimi rýchlejší a lepšie drží konzistenciu postav. Všimol si to? To je môj AI vygenerovaný klon. Vyriešila som to tak, že som do nástroja HeyGen nahrala kúsok svojej pôvodnej prednášky a pridala nový voiceover. HeyGen sa postaral o zvyšok. Vďaka tomuto nástroju sa môžeš doslova naklonovať a vložiť sa do stoviek rôznych situácií bez toho, aby si znova stál pred kamerou. Čaká nás príprava a natáčanie vzorového klipu, vytvorenie a overenie klona a generovanie videa. Niekto tvorí avatara len z fotky. To síce funguje, ale video je vyšší level. HeyGen skrz video preskúma tvoju mimiku, prirodzené pohyby rúk a výraz tváre. Výsledok potom pôsobí menej roboticky a viac reálne. Ako prvé musíme natočiť tzv. Vzorový klip. Na kvalite tu záleží najviac. Pamätaj, čím lepší vstup umelej inteligencii dáš, tým kvalitnejší výstup od nej dostaneš. Buď v dobre osvetlenej miestnosti a použij mikrofón. Pozeraj sa priamo do objektívu v úrovni očí. Naša chyba bola, že sme natáčali mierne zhora a v tme a HeyGen mal trochu problém ma naskenovať. Rozprávaj čokoľvek. O svojom dni, ako si bola s kamoškou na káve. Nahraj aspoň 2-minútové video. Vyhni sa prudkým pohybom, nedávaj si ruky pred tvár ani nad oblasť hrude. Menej je v tomto prípade viac. Tak, a teraz si video zastav. Choď sa postaviť napríklad pred okno. Nahraj video, kde prirodzene rozprávaš na kameru. Keď ho budeš mať v počítači, vtedy sa vráť ku mne. Poďme do aplikácie. HeyGen je platený nástroj a funguje na báze kreditov. Každé vygenerované video ti odpočíta časť kreditu. Svoj zostatok si môžeš kontrolovať v profile v sekcii Usage, History, Využitie a História. Na ľavej lište klikni na ikonku Avatar. Znova klikni na Avatar a potom na tlačítko Create Avatar, teda vytvoriť avatara. Vyber možnosť Clone Real Person, klonovať reálnu osobu. Vyber Upload video, nahrať video a vlož ten klip, ktorý si pred chvíľou natočil. Tak a teraz pozor. HeyGen musí mať istotu, že nezneužívaš tvár niekoho iného. Preto ťa požiada o verification, overenie. Overovať môžeš skrz webkameru alebo telefón. Je to na tebe. Prečítaš krátky kód v angličtine. Napríklad 0 HeyGen 9. Povedz zreteľne 0 HeyGen 9. Nesmieš mať slnečné okuliare, byť v tme a musíš zrozumiteľne artikulovať. Ak to len zamrmleš, systém vyhodí chybu, rejected, zamietnuté. A musíš to skúsiť znova. Pauzni si ma a overuj. Keď máš verifikáciu úspešne za sebou, tvoj AI klon je ready. V prostredí editora uvidíš tieto možnosti. Na ľavej strane vložíš svoj skript, teda napísaný text, ktorý má klon hovoriť. Tu môžeš pridať pauzu pre prirodzenejší prednes. Ak chceš, aby tvoj klon bol čo najviac realistický a identický s tebou, odporúčam nahrať vlastné audio na mikrofón. HeyGen sa potom postará o lip-sync, teda synchronizáciu pier s hlasom. Pokiaľ si zvolíš hlas umelej inteligencie, pod textom sa ti zobrazí ikona Delivery Style. Tu máš 3 dosť dobré možnosti. Direct Voice. Zvolíš si vlastnosť hlasu, napríklad nahnevaný, pokojný a podobne. Mirror Voice. Nahráš vzorový hlas, ako presne chceš, aby to AI povedala. Auto. Tam AI sama doplní prirodzené pauzy, kašľanie či stíšenie hlasu podľa jej vlastného uváženia. Na pravej strane máme parametry. Možnosť zmeny hlasu, odstránenie pozadia alebo zoom, priblíženie. Tá dolná lišta. Tu skladáš jednotlivé zábery za sebou. Keď máš všetko vyplnené, v hornom rohu je tlačítko Generate, generovať.
Tak, a aby tvoj avatar vyzeral čo najviac reálne, drž sa týchto 3 pravidel. Ak budeš do vzorového klipu hovoriť monotónne, tvoj klon bude tiež monotónny. Skús to prirodzene. Žiadne divoké gestá, inak ti AI vyrobí 6 prstov na jednej ruke a 4 na druhej. Pozeraj sa priamo do objektívu, inak bude tvoj klon šilhať. Vyhni sa týmto chybám a nikto nespozná, že vo videu namiesto teba vystupuje tvoj digitálny dvojník. Moje meno je Karolína. Moje meno je Karolína a budem sa na vás tešiť na kurze.